Ahojte, vítam vás v novom videu a dnes si ukážeme moju večernú skincare rutinu. Nakoniec som sa rozhodla, že vyskúšam predsa len do kúpeľne doniesť kameru a jedno svetielko. Podarilo sa mi, aj keď som musela kožné prádlo vyhodiť na chodbu, ale máme trošku zmenu prostredia a aj mne sa tu lepšie bude pracovať pri umývadle, takže sme v kúpeľni. Neviem síce, aká tu bude akustika, aj celková svetelnosť, lebo tu je dosť také slabé svetlo, ale hádam to nejak vydržíte. Takže pokiaľ ste nevideli moju ranú skincare rutinu, ktorú som robila minulý týždeň, tak vám ju dám niekde tu hore a aj dole do infoboxu, môžete si ju pozrieť a dnes sa pozrieme na moju večernú skincare rutinu. Takže takto dám si čelenku, lebo ja totálne neznášam, keď sa mi tie na baby vlásky tak namočia. Takto. Ja som už bola aj v sprche, čiže krk a dekolt mám umytý a pôjdeme na tvár. Vidíte, že mám už na tvári iba také zbytky make-upu. Takže čo je základ a prvá vec, ktorú robím, pokiaľ mám na sebe make-up, je odličovanie. A ja robím dvojkrokové odličovanie, čiže prvý krok je olejové odličovanie. A na to tu mám Shiseido Perfect Cleansing Oil. Olejček už mám tak malé linko. A čo robím je vlastne, že si to dám takto do dlaní. A v podstate si to roznesiem po celej tvári a ten olej robí to, že rozpustí všetok make-up. Že takto môžete aj maskaru tak jemne prejsť. Iba rozpustiť to. A vyzerám teraz jak panda. Tak a pokiaľ je celý make-up už rozpustený, tak môžete buď si to všetko zmyť vodou, alebo môžete použiť nejaký ručníček, alebo nejakú takúto hubičku a stiahnuť tú masnotu, stiahnuť ten make-up, vidíte. Pretože potom pokračujem druhým krokom a to je klasický čistiaci gel. A v súčasnosti používam tento čistiaci gel od Liren Chia a Goji Natural Face Wash. Gel, takáto vecička. Tiež si dám nejaké dve pumpičky. Tak to trošku namočím. A roznesiem po tvári. A zmijeme zbytky make-upu a aj masnotu, ktorá nám tam ostala po olejovom odličovači, lebo teraz som si to nezmývala. Pokiaľ ste si predtým samozrejme v sprche neumýli krk a dekolt, tak si samozrejme je potrebné umyť aj krk aj dekolt. Na tieto veci ľudia často zabúdajú, ale tak tieto veci si umývam večer v sprche. Takto a teraz si to v podstate zmiem s vodou. Usušíme. A keďže s čistiacím gelom nikdy nejdem do oblasti očí, tak ešte používam aj očný odličovač a doodličujem také tie zbytky maskary. A môj najobľúbenejší a totálne najobľúbenejší očný odličovač je od Garnier, tento zelený osviežujúci očný odličovač s hroznom. Ku tomu sa stále vraciam a na to používam klasické vatové tampóniky. Mám aj také plátené, ale do oblasti očí, tá je veľmi jemná, používam tieto jednorazové, pretože s tými bavlnenými alebo takými, to čo sa dajú prať, tie sú dosť také drsné a ťažko sa s nimi odličujú oči, musím stále viac šúchať, takže používam tieto. Raz alebo dvakrát do týždňa si robím niekedy aj hĺbkovo čistiace masky, takže môžeme si robiť aj teraz takúto srandy. Naposledy som si robila asi pre troma dňami čistiacu, hĺbkovo čistiacu masku. A keďže je to video, tak poďme sa zabaviť a použijem takúto bublinkovú vecičku od Tony Moly, Taco Bubble Pack, aby to bolo aj kamera friendly. Wow, som už dlho nepoužívala. A väčšinou si takéto masky dávam, keď sa líčim a keď viem, že som pár dní po sebe si dávala make-up alebo nejaké silikónové podkladové bázy, tak vtedy je tam tá tendencia, že mi to trošku viac upchatie poriky.
alebo môže mi dopchať tie poriky, tak väčšinou si potom robím takéto hĺbkovo čistiace masky. Tieto bublinkové sú sranda, ale napríklad mám tu aj túto od NUX, teraz testujem. Instamask, alebo také tie od Vichy. Ale nemám ju teraz tu od Vichy, mám ju v izbe. Takže tak počkám, pokiaľ vybublinkuje a potom sa vrátim. Takže masku mám vybublinkovanú, neviem, či to vidno. Ona nerobí takéto veľké biele bublinky, ale skôr takéto malé mikrobublinky. Možno to bude počuť. Je to sranda, takto jemne štekli. Dobre, pôjdem si to zmyť a pôjdeme ďalej v skincare rutine. Toto si robím len naozaj podľa potreby. Wow, je to sranda. Pleť máme zbavenú make-upu, vyčistenú aj hĺbkovo a teraz môžeme začať hydratovať, pretože už cítim, že mi to začína trošku pnúť, pretože takéto, najmä ílové masky sú trošičku také, že vás zbavia všetkých tých olejov, aj tých dobrých niekedy. A mám tu tonikum Pyeongchang Yul, opäť toto tonikum ste videli aj pri ranej rutine. Používam aj iné tonika, napríklad tieto od Geek & Gorgeous, Calm Down a Cheer Up, ale tieto sú exfoliačné a dnes nejak nemám chuť na exfoliáciu, takže poďme hydratovať. Pyeongchang Yul Mist Toner je čisto hydratačný toner a dám si tak na ruku, pretože to napríklad, ktorý je otrasný tiež, toto je jediná vec, ktorá je tomu zlá, a si takto vtlak som do pleti. Tonikum je taký skvelý prvý krok v tej hydratácii, pripraviť tú pleť na ďalšie veci. A samozrejme treba zabúdať na krk a dekolt. Tu som si síce nedávala masku, ale tak tam sa mi tak poriky neobchávajú, aby sa to dosť zle zmývalo. Takže takto a teraz môžeme pokračovať so sérom. A večer používam dve séra. A je to toto od Pali, to si tiež mohli vidieť pri ranej rutine, vitamín C sérum a potom, toto je vlastne vitamín C a potom používam hydratačné sérum La Roche-Posay Hyalu B5. Takže používam buď tieto, alebo keď chcem použiť platenú masku, tak potom nepoužívam toto, ale použijem nejakú hydratačnú masku, takže dnes som sa rozhodla, že namiesto toho od La Roche-Posay použijem túto masku platenú. Takže najprv si dám sérum od Balei. Toto sérum je otrasnú pumpičku, takže ja som urobila to, že som si vybrala tento taký ten plastový stoper, ktorý vlastne dáva dole produkt z bokov tej pumpičky. A ja si to už iba vylievam, pretože tá pumpička je otrasná, takže ja si takto potom vylievam. A je to rýchlejšie a menej iritujúce. Čiže asi toľko. Taktiež krk a dekolt. A čo mi ostane, stávam ešte aj na ruky. Nech aj ruky sú vyživené. No a teraz by som pokračovala týmto sérom od La Roche-Posay. Ukážem aspoň tú konzistenciu. Čakajte, teraz mám také čmykavé ruky. On má takúto zvláštno keby gelovitú konzistenciu, neviem, či to uvidíte, počkajte. Vidíte, taká trošku zvláštna, ale to extra, naozaj extra hydratačné, čiže toto tu budete milovať, pokiaľ máte extrémne suchú pleť. To je perfektné, ale dnes chcem použiť platenú masku a už by to bol potom naozaj too much, keby som dala toto sérum a ešte platenú masku, takže nebudeme to preháňať kvôli videu zbytočne. Takto a pozerám, že vo vnútri je Venomé z toho kvapka. A vo vnútri je strašne veľa tekutiny, čiže toto potom si nedávajte takto, ale postavte takto a si to potom odlejte zvyšok do nejakej plastovej nádobky a môžete to potom použiť ďalší deň ako sérum. No a takto vyzerá. Tu máte takéto biele veci, to si dáte dole. A by si to malo dávať asi takto. Toto je tak fajne chladivé. Tak, a potom toto
bielu vec dole a potom nejak prispôsobiť spodná časť. Opäť jednu bielu vrstvu odstránite. Až 20 minút. OK, ja si zatiaľ idem po nádobku a toto si odlejem. Strašne veľa tekutiny ešte tu dole. Tak si vezmite nejakú takúto malinkú nádobku. Toto ja som objednávala na Wish, tuším. Takže nemrhajte nimi. Oh! A tam je toho dosť veľa. Wow. Ešte si idem po druhú nádobku. Prešlo už asi 15 minút, už aj maskotečná trošičku tak vysychá, takže dám si ju dole a budem pokračovať očným krémom. Čiže dáme si to dole a zahodíme to. Toto sú naozaj jednorázovky, nepoužívajte to dvakrát. Cremor Lab Hydra Intense Eye Cream O2 Couture. Fancy obalík, krásny. Ale nie som s ním až tak spokojná. Použijem si to len 2 týždne. Je k nemu aj takáto špachtlička. Ale neviem prečo, niečo mi na ňu vadí. Príde mi ako obyčajný krém. Neviem. Dosť chutný, preto ho nepoužijem ani ráno, pretože na ráno mi je dosť chutný. Večer ako tak. A keď sa mi dostane do očí náhodou, tak dosť mi ich tak... Nie, že dráždi, ale potom mám také dosť unavené oči, cítim, že je tam niečo, čo nerobí dobre. Takže až tak ho veľmi tento krémik nemusím, ale tak no, to používam, ho bude fancy, nie ani najlacnejší. Aj keď tento som si nekupovala, to som vyhrala v tej súťaži Super Blogger. A posledný krok v mojej skincare rutine je krém. Nočný krém. Tento je síce aj denný, ale ja ho používam len na noc, pretože tiež je trošičku hutnejší a ja na noc mám rada také trošilinku hutnejšie a na deň zas ultra ľahké. Takže a tento je od značky Liren Cranberry Light Moisturizing Cream. Tak to vyzerá, používam ho každý večer. Tiež fajný krémik. Takže takto si ho dám. Tak a samozrejme krk a dekolt, na to nesmiete zabúdať. Takže takto vyzerá moja skincare rutina. Ak niekedy náhodou nejdem ešte spať a ostávame s priateľom dlhšie hore a potom pred spaním. Ešte niekedy mám pocit, že ešte by som niečo potrebovala tú pleť, že cítim, že ešte áno, sa tam niečo zmestí, tak ešte niekedy si dám aj takú nočnú masku. To je taká maska, ktorú si dáte a nechávate si ju cez noc, ale naozaj je to sem tam raz za horský rok, čiže toto teraz robiť nebudem, pretože teraz som prehydratovaná až na moje cítim takú mega hydratáciu na pleti. Čiže ako to vyzerá u mňa. Čiže samozrejme teraz som okázala takúto trošku predĺženú skincare rutinu, odličovač samozrejme nepoužívam každý deň, keď nie som naličená, ani napríklad hĺbkovo čistiacu masku nepoužívam každý deň, ale čo každý deň večer robím, samozrejme čistiaci gel, potom tonikum, jedno sérum, to je minimálne, ale to sú dve séra a potom očný krém. Niekedy ho vynechám, pretože tento konkrétne nemám rada. A potom samozrejme krém. Čiže takto vyzerá moja skincare rutina. Kľudne mi napíšte dole do komentárov, ako vyzerá vaša skincare rutina, ktorý z týchto produktov po prípade poznáte, alebo môžete poradiť nejaký iný produkt, možno aj nejaký dobrý očný krém. Teraz by som chcela niečo iné vyskúšať. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!